Ako každá dedina, tak aj padina, sme sa zaoberali. Tvrdo čakal vôb, kým dozrie, že by sme si naoberali a s tým sme sa zabávali. Sme boli veľmi radi, keď vôb dozrel. Vôb sme mali nasadený veľa a keď dozrel, tak sme sa mládež zorganizovali. Prvo sa pooberal ten vôb do domu, ak sa oberal tam, alebo sa vytrhal, do domu sa doviezol. A potom si povolala, napríklad, ak bola dievka v dome, tak tá dievka organizovala lúpačke. To ten vôb, že by sa olúpal, lebo toho bolo veľa. Tak si navolala dievke a aj pomocničke, takto, a to sme olúpali. Potom zametala, rýchtovala sa k tým lúpačkom, ten deň si namyslela, že idem robiť lúpačke, tak si povolala a aj pozametala, narýchtovala si vrecia, korito, čo ti ja viem, dom zriadila, ako to bolo na čím, pokrovce. A to, k tomu sa schystovala. Mama jej koláče upiekla. Niekedy dávali, a niekedy nedávali koláče. Kukuric navarili. Aj to nebolo v každom dome, ale je to, čo bolo. Čo dávalo sa aj koláča, aj kukuric. To taká zábava, neviem. Tak sme sa pripravovali, prvo sme pokrovce vyniesli na ulic a tak pred domom. Sme prestierali popred obloke, popri chyži, prvo sa pokrovce prestierali. Potom sa vynieslo korito s vôbom, vrecia s vôbom a keď jovke prišli, to si posadali. Ale šorom po zemi, nie na šamličke. Potom a už aj začínali spievať, že by sa to počulo, deľaka, že sa lúpačke. Kde ste? Ňaninka? Ňaninka? Čo je? Máte psa? Nemáme, inak sa páči. Ňaninka, prišla som volať vašu Anku na lúpačky. Pustíte ju? Ak budete dobrie, a keď vám je, tak ju pustím. No poď. Bohom, ňaninka, prídite aj vy. S pánom Bohom. Ach, tu nie je to nikto. Zuzka, Zuzka. Zuzkám, čo si je? Doma? Si sama? Sama som. Ťa prišla volať na lúpačky, dnes večer robíme, prídi. Dobre. Ale hlbem, idem povolať aj iné kamarátky. Dobre, prídem. Zavolaj tvojich rodičov, mamu. Dobre. A potom prichádzali aj chlapci. Keď sa už dievčance si posadali po zemi,
tak domáca zabrala z toho korita, brala vôb a každej do šate. A každej to delila ona, alebo aj s kamarátkou. To isto podelili, už prišli mládenci, s pevom prišli, z jedného boku, z druhého boku. A viete, ako dievčance vyzerali chlapcov, či už idú. A na to prišiel aj meškár. Dobrý večer, vítaj. Dobrý večer, dobrý večer, vítajte. Hej, do posouca zlatie klince, hej, zadáhanca moje reta. Hej, frajer vaša moja. Hej, do posouca zlatie klince, hej, zadáhanca moje reta. Hej, frajer vaša moja. Dobrý večer, chlapci, vítajte. Dobrý večer, ďakujeme. Sa páči. Dobrý večer, chlapci. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, teta. Dobrý večer. A mohla som sa vás o niečo poprosiť? Aby si nám mohli tieto lampáše zapáliť. Môžem, môžem. Yeah.
sme my už boli šťastní, keď prišiel meškár. Chlapci posadali zatiaľ, kým neprišiel meškár, prišli chlapci k nám, asi sadol popri mne a zobral mi vôb a zalúčil aj druhej. To nám bránili rodičia, nechceli nám dať ani lúpačke robiť za to, že sme rozsýpali vôb. Ale hád, čo môže, my sme si to potom aj pozbierali ráno. A lúpačke, no tak, mama, ktorá mala mamu, narichtovala koláče a jej toto ponúkali. Prvo sme tancovali, tancovávali sme čardáš, ale len čardáš, nejako teraz, čo sa tancuje, ďak je, on je, mikance. Ale len s čardášom sme. Ale sme boli šťastní. Sme sa vytancovali, aj upoznávali sme sa s chlapci, aj chlapci poznali dievčence, tam sme sa najviac schádali. Prišiel voľaký mládenec, pekný, a ma zavolal tancovať a ma volal tancovať na, jeden za druhým tancom a prisadol si ko mne. Eto mám, jeden, čo som baš prišiel ko mne, aj tancoval do kraja so mňou, aj mi pošopol, že ma odvedie domov. To mi bola radosť. A mala som aj takú, čo prišiel a drápkal, ako aj mládenci, drápkal do dievky. Ja som mu raz ho opomenula a on len nastavil. Ja som ho pľasla a vo mne povedal, že obchoď menku dva fertále. Som si ja razom utala, hotovo je. Skrč mi zle vyndem, ale nie. Prišiel do nedeli, prišiel aj mi sa odpustenia pýtal, že von kýbil. Ale drôv sa do dievky nechytali mládence, ako teraz, čo je už inak. Ale zapražil si aj zle prešiel. Aj sa zbili. Ak sadol voľakerýmu dievčaťu druhý mládenec a ten chodil, tak už sa aj zbili. Hneď bol lopot.